Ripple vstupuje do najviac kritickej fázy roka. Trh reaguje na prvý americký spotový XRP ETF. Náhly pokles ceny a silný odraz z 2,22 USD. Likvidita sa mení, volatilita rastie a začínajú sa zapájať inštitúcie. Ale úprimne, aj keď cena pôjde hore alebo dole, budeme zarábať. Na Telegrame zdieľam novinky, analýzy a možné obchody. Odkaz máte v popise. Ale v každom prípade v tomto videu vám vysvetlím, čo sa deje, prečo a ako môžete využiť tento pohyb. Presne tak, ako sa to robí. Toto mi mal byť pre XRP najväčší vzostupný moment za posledné roky. Spustenie prvého amerického spotového XRP ETF. Ale v sekunde, keď sa trh otvoril, XRP nezačal pumpovať, ale dumpovať. Cena klesla priamo z 2,31 USD na 2,22 USD. Deň, ktorý mal byť víťazstvom, sa zmenil na šok a všetci si začali klásť rovnaké otázky. Je ETF zbytočný, dumpujú inštitúcie, dosiahol už XRP vrchol, ale keď sa oddiali, vidíte niečo oveľa dôležitejšie. Hneď po poklese XRP zaznamenal silný obrat v tvare V s vysokým objemom. To nie je panický predaj, to je akumulácia. V dnešnom videu si rozoberieme, kto nakupuje, čo spôsobilo pokles a čo bude z XRP ďalej. Smerujeme k 2,50 USD, alebo sa chystáme klesnúť späť pod 2 USD. Všetko, čo potrebujete na pochopenie skutočného trendu XRP, začína práve tu. Poďme zarábať peniaze. Aby ste pochopili tento pokles, musíte pochopiť, ako trh uvažuje. Týždne pred spustením ETF XRP zrastol o viac ako 20%, pričom jeho hodnotu poháňali najmä špekulanti, nedlhodobí investori. Sú to obchodníci, ktorí nakupujú skoro a čakajú na ideálny moment na exit. Takže keď sa ETF konečne spustilo a XRP okamžite neexplodoval nahor, urobili to, čo vždy robia. Predali. Pripočítajte k tomu fakt, že Bitcoin a Ethereum ten istý deň klesali a celý trh sa prepol do režimu averzie k riziku. Takže nie. XRP nepadol preto, že by ETF zlyhal, padol preto, lebo trh bol dokonale nachystaný na výplach. Nebola to zmena trendu. Bol to veľmi potrebný reset po raste, ktorý bol príliš prudký a príliš rýchly. Prepad dosiahol dno na úrovni 2,22 amerického dolára a to nie je náhoda. Táto úroveň predstavuje najvyššiu podporu od posledného významného nárastu, čo je bod, kde historicky vstupujú do hry kupujúci. V momente, keď XRP dosiahol 2,22 amerického dolára, prišla vlna nákupných objednávok, ktoré vytvorili čistý obrat v tvare V. Toto je pohyb, ktorý vidíte, keď inštitúcie alebo skúsení obchodníci považujú určitú úroveň za reálnu hodnotu. Pokiaľ XRP zostane nad 2,20 USD, býčia štruktúra zostáva nedotknutá. Nešlo o prelom, išlo kontrolované opätovné testovanie. Zdravú pauzu pred ďalším pohybom. Niektorí ľudia sa ETF vysmievali kvôli jeho malému prílevu v prvý deň, ale to je nedorozumenie. Inštitúcie sa neponáhľajú ako mali obchodníci. Musia zvládnuť kontroly súladu s predpismi, interné schválenia a relokácie portfólia. Väčšina inštitucionálnych prílevov sa deje týždne alebo dokonca mesiace po spustení. Prvé údaje už ukazujú, že peňaženky od inštitúcií alokujú prostriedky prostredníctvom ETF s výraznou aktivitou v Japonsku a Európe. Spolupráca spoločnosti Ripple so správcami tiež zlepšila transparentnosť, čo bude dôveru v budúce rozsiahle alokácie. Spustenie ETF nie je ohňostroj, je to len zápalná šnúra. Skutočná explózia inštitucionálneho kapitálu príde neskôr. Aby ste pochopili pokles XRP, musíte sa pozrieť na širšie súvislosti. Posledných pár týždňov bolo plných volatility, neistých globálnych trhov a opatrného inštitucionálneho postavenia. Vždy, keď Bitcoin a Ethereum prudko klesnú, celý trh s altcoinmi stráca likviditu a dynamiku a XRP nie je výnimkou. Aj silné pozitívne katalizátory majú problém tlačiť ceny nahor v prostredí bez rizika. Po upokojení makroekonomických podmienok sa XRP môže vrátiť k svojmu prirodzenému trendu. Ale zatiaľ trh len lapá po dychu. XRP bol roky vystavený silnému regulačnému tlaku. Toto bremeno sa však konečne uvoľňuje. Americké súdy jasne uviedli, XRP samotný nie je cenný papier. Zostávajúce právne spory sa zameriavajú na predajné praktiky spoločnosti Ripple, nie na klasifikáciu aktíva. Táto zmena výrazne znižuje regulačné riziko a práve preto sú teraz inštitúcie pohodlnejšie pri získavaní expozície. Ripple tiež posilňuje svoje rámce pre dodržiavanie predpisov a úzko spolupracuje s medzinárodnými regulačnými orgánmi. Pre dlhodobých investorov sa toto zníženie neistoty priamo premieta do silnejšieho potenciálneho rastu. Zatiaľ čo najväčšiu pozornosť spútajú cenové pohyby, obchodná expanzia spoločnosti Ripple sa nenapadne zrýchľuje. Banky v Ázii a na Blízkom východe testujú platobné koridory spoločnosti Ripple a vlády na rozvíjajúcich sa trhoch skúmajú jej riešenia pre zahraničné platby. Ekosystém XRP
ledger v chaine sa vyvíja. Od tokenizácie RBA cez platby, infraštruktúru stablecoinov až po nové nástroje pre vývojárov, XRP-PL už nie je len platobným reťazcom, stáva sa multifunkčným ekosystémom. Zároveň niekoľko veľkých fondov zvyšilo svoje pozície v akciách Ripple, čo signalizuje dlhodobú inštitucionálnu dôveru v projekt. A poďme sa pozrieť na graf XRP. Tak a teraz sa pozrieme na graf XRP. Tak sme si ho krásne otvorili a môžeme sa pozrieť, čo sa nám tu udialo. No a čo sa nám udialo? Vidíme tieto dve sviečky, ktoré sú pred spustením ETF na XRP, čo znamená, že všetci boli v hype, všetci nakupovali a všetci sa tešili, že ETF-ka super, pôjdeme hore, neviem kam, ale reálne toto sa nestalo. Čo sa stalo je, mám to znamená v tomto kruhu, čo sa stalo je, že veľkí hráči presne jak ETF-ka sa dali do pohybu a jak sa teraz spustil ETF, tak presne vtedy veľkí hráči začali predávať, pretože ostatní nakupovali a veľkí hráči využili ich likviditu na to, aby dostali cenu až sem. No, veľkí hráči sa zbavovali svojich pozícií presne na tejto rezistencii, kvôli tomu sa spustil ETF a keďže ostatní ľudia nakupovali, veľkí hráči predávali a teraz sme na tejto úrovni. Ešte predtým, ako budeme pokračovať z XRP, tak chcem vám ukázať ešte graf Bitcoinu na rýchlo, prečo si myslím, že by sme mali ísť hore. Čo sa týka Bitcoinu, tak vidíme, že sme na tejto úrovni. Tu máme najbližší možný support, ale videli sme, na tomto supporte sme videli krásny odraz hore. Čo očakávam od Bitcoinu, je, že pravdepodobne sa ešte vrátime na tých 90 000 plus minus, ale odtiaľ ráne očakávam takýto bounce back na 95 000 na túto úroveň. Čo znamená, že nám alty popoženie krásne hore. A teraz sa vrátime na XRP. Tak a sme opäť pri XRP. A keď sa pozrieme trošku aj ďalej, tak vidíme, že tento support nás podržal a práve že na tejto úrovni sa nám to veľakrát odrazilo hore. Čo môžeme vidieť tu aj tu. Čo teraz očakávam, že z tohto supportu vstúpime teraz, bude to trvať určite nejaký čas, kým sa dostaneme na tú cenovú úroveň, kde chceme, ale očakávam niečo takéto, očakávam proste pumpu hore. Cena sa kľudne môže dostať na 2,50, ale ja si radšej profit uzamknem túto, keďže je to trošku viac konzervatívne a nechce sami hľadať presný top, ale verím, že túto cenovú hladinu určite dosiahneme a tuto máme rezistenciu, kde pravdepodobne sa nám cena opäť vráti nadol, čiže zase pravdepodobne keď sa dostaneme na túto úroveň, tak pravdepodobne zase klesneme niekde sem, čo sa môže stať. A teraz čo sa týka stop lossu, tak stop loss dávam sem. Prečo dávam sem? Pretože je pod supportom a veľakrát to nešlo pod túto úroveň. Tentokrát, ak padneme pod túto úroveň, pod tento stop loss, tak cena nám pravdepodobne klesne pod $2 americké. A teraz si môžeme otvoriť tento obchod priamo na Bitunixe. A teraz sme si otvorili platformu Bitunix, kde tento trade aj rovno otvorím. Už tu mám vlastne všetko nachystané dopredu. Take profit, ako sme sa bavili na TradingView, že prečo. Tuto máme nastavený stop loss. Tiež som vysvetlil prečo na grafe TradingView. Toto je plus minus percento môjho kapitálu, tuto vidíte riziko, že minus $537 je, ak mi to hitne stop loss a plus $1700 je, ak mi to hitne take profit. Všetko už mám vlastne vopred nastavené a ideme vstupovať marketom, čo znamená, že vstupujeme do trhu okamžite. Čo znamená, že jedine čo spravíme, že kliknem open long a stlačím confirm. A už sme v trhu. A už sme v obchode. A ešte taká malá vec, čo sa mi páči na tejto platforme, keď si chcete posunúť stop loss alebo posunúť take profit na inú úroveň, jedine čo stačí urobiť je, že myškou podržíte toto a len posuniete. A takto som si presunul take profit za 1 sekundu a takto si viete posunúť aj prípadne stop loss, ako sa vám chce. Tak a teraz už len veriť, že nám to napumpuje sem hore. Prepad v deň ETF nebol prejavom slabosti, bol to štrukturálny reset, hnaný realizáciou ziskov
makrovolatilitou a spôsobom, akým bol trh umiestnený. Základy XRP zostávajú pevné. Inštitúcie pomaly zasahujú a globálne prijatie Ripple sa naďalej rozširuje. To však nie je koniec príbehu. XRP sa pripravuje na ďalší rast. Ak chcete vidieť obchody a analýzy ako sú tieto, pridajte sa na môj Telegram. Link je v popise videa, teším sa na vás. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali nový obsah a dajte like, ak sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa pri tom ďalšom.